partia, ktorá mi pripomenula staré časy majstrov, kde sme videli samé obete figur a neprijať takúto obetu bola v podstate hamba. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri 11. kole Tata Steel Chess Masters 2024. No a v tejto partii si pozrieme doslova takú zo šachového pohľadu klasičku, ktorá sa podarila čínskemu veľmajstrovi Wei Yimu proti holandskému veľmajstrovi Maxovi Warmerovi. Čínsky veľmajster teda zahral takto e4, e5, ale ešte pozor, aby som nezabudol, lebo zabudám, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video a do komentára kľudne napíšte, či sa vám takéto šachy páčia, lebo táto partia teda bola, že naozaj nádherná strelec na c4. V podstate hovoríme o takzvanej, že strelcovej hre. Jazdec na f6, d3, strelec c5, jazdec na c3, c6, takže plán je d5 a vlastne zautočiť na to centrum. A teraz prišlo, že f4. Je to v podstate, by som povedal, tak to prešlo do nejakej takej viedenskej hry, alebo jak by som to nazval. No a teraz samozrejme, ak by to on zobral, tak vlastne vezme strelec. Nevezme strelec, teda vezme, ale za chvíľočku zahraje ešte najprv d4 a tu by mohlo dojsť strelec na b4, jazdec na e2, môže aj zobrať jazdec na e4, ale po malej rošade v podstate ten biely má síce o dvoch pešiakov menej, ale ten jeho ako keby náskok vo vývine je veľmi, veľmi ako keby veľký. Takže do tohto on asi ako keby nechcel úplne ísť, ale teda čierny veľmi dobre podľa mňa zahral hneď ten plán, že D5 vlastne zautočiť, alebo zautočil on tiež na to centrum. No a teraz teda prišli nejaké také výmeny, prišlo AxD5. A tu opäť zaujímavosť, že ten čierny zahral jazdec na G4, taký akože veľmi jedovatý ťah, pretože mierí na pole F2, on tam chce ísť jazdcom a vlastne spraví takúto vidličku na dámu a na väžu. Teraz akože čo s tým má ten biely robiť, on teda úplne pokojne zahral jazdec na F3, prišla malé ošáda, ešte tam teda nebuchol tú vidličku a fxe5. Ak by teda sme chceli, že to pole F2 nejak zúrivo bráni, napríklad väža na F1, tak by nás vlastne vyhodil na tom F4, čo samozrejme ako keby nevadí, lebo my to môžeme dobrať kedykoľvek pešiakom, ale preúser je v tom ten, že povedzme zahrám D4, aby som odohnal toho strelca, ale pointa je iná. Pointa je, že vlastne ten biely král tu zostáva taký zaseknutý a poveža na E8 šach, zrazu ako keby takúto pozíciu jednoducho bielými nechcete, s kráľom v centre on vlastne malú ošadu už vôbec nemôže robiť a teraz on je tu úplne taký, sa vydá niekde na pochod a toto si fakt koleduje akože dostať nejaký mat. Takže po malej ošade on to zobral pešiakom a prichádza vlastne tá spomínaná a slúbená vidlička. Veľmi pekné, ako do toho ten Wei išiel, dobre, zahral dáma E2, nenechal si tú dámu samozrejme vyhodiť a čierny teda keď povedal A, musí povedať aj B, zobral väžu na H1, no a prišlo strelec na G5. Snažíme sa teda rozohrať figuru ideálne s tempom, takže napadol dámu. Nejaké F6 tu nejde, lebo vlastne tuto sú také latentné väzby, takže on uhol, dáma na A5, ide opäť dáva do väzby toho jazdca, to uvidíme ešte za chvíľočku. A ten biely teda by sme možno čakali, že hneď sa pustí do nejakých akože ošáda, ale on vlastne využil ako keby tú dvojicu silných pešiakov, ktorí sú už na 5. rade a zahral D6. Zahral D6 a teraz v podstate jednak si otvára strelca na toho kráľa na G8, ale aj tí pešiaci tuto zrazu môžu z ničoho nič úplne takto napochodovať. Dobre, tak čierny dokončuje vývin, zahral strelec na G4, dáva do väzby jazdca s dámou, akože taký veľmi prirodzený ťah. No a prichádza strelec na E7. Napadol tú väžu. No a tu prichádza tiež akože také ťažké rozhodnutie, teda on zahral jazdec na D7, ale akože prvé, čo mi napadne, je, že napadol väžu, tak prečo nie je väža na E8? Prečo nie je väža na E8? Lebo vlastne ten biely sa dostane akože k strašnému útoku. Strelec krát F7, šach. Teraz nemá nič lepšie, ako to zoberať. Jazdec na G5, šach, král na G8
a kľudne neviem, vezmem toho strelca a tento kreál je tu zrazu úplne, úplne pod samými matovými útokmi. Takže väža na E8 nešlo, takže zahral jazdec na D7. Napokon on má túto zobratú väžu, akože ten jazdec toho asi niekedy doberieme a dať nejakú kvalitu v podstate mu nevadí. Navyše ten čierny kráľ je tu ako keby relatívne stále v bezpečí. No, naozaj taká klasická akože pozícia z nejakých 20. rokov 20. storočia. OK, a teraz boom. Bielý zase nešiel o šádu, ale zahral E6. Zahral E6, teda chce dať evidentne šach na tom F7. Napadol teda ešte aj toho jazdca. No a ešte vám neukážem, čo zahral čierny, lebo to je tiež akože krásna odpoveď, ale poďme sa pozrieť, že ak by to vyhodil, čo môžeme, tak to je taká akože opäť jednoduchá taktika, že ak by to vyhodil, tak vezme strelec na E6, dáva šach, napadol aj strelca na G4 aj jazdca na D7, No a keď to vezme, my vezmeme dámu, dáme šach, napadneme jazdca, on uhne a vezmeme vlastne dámu na D7. No a v tejto chvíli v podstate ten akože materiál je čisto rovný, ale tuto ešte toho jazdca on musí zachraňovať, to je jedna vec. A druhá vec, visí mu vlastne aj väža a tento D-čkový pešiak je akože enormne silný, takže táto pozícia je už úplne vyhratá za bieleho. No, takže on po E6, akože ten max, zahral akože veľmi krásne, že strelec na A3. Strelec na A3, tak to je normálne taká labutia pieseň na tému šach, pretože teraz on hrozí zobrať povedzme na B2, čím by bola napichnutá väža aj ten jazdec a ešte by aj dostal šach. Ak by sme vyhodili toho strelca, čo samozrejme je blbosť, tak vezme dáma krát C3 šach a vezme v ďalšom ťahu ešte aj vlastne tú väžu. Takže toto on akože vôbec nemôže, vezme. Toto on vôbec nemôže takto ako keby hrať. No, takže čo po strelec A3 vymyslel ten biely? Biely šiel po svojej línii, mohol zobrať jazdca, on zobral pešiaka, dáva šach. OK, kráľ ustupuje, no ak to vezme väžou, tak v podstate môžem to kľudne asi aj dobrať, alebo možno nemôžem nechať aj tú väzbu, ale no, on teda ustúpil. No a teraz prišla tá spomínaná a dlho očakávaná veľká rošáda. Teraz už v podstate sa teoreticky dá aj zobrať ten strelec, ale naťahuje čierny. Dobre, ja túto šípku dám preč. Pozrite sa, čo zase čierny spravil. Tak visí mu jazdec, visí mu väža a on zahrá krásny ťah, že dáma krát C3. No to je proste balada. Nemôžeme zobrať dámu, pretože pešiak je vo väzbe. A zrazu vlastne hrozí tomu bielemu pomaly mat na B2. OK, takže on teda vyhadzuje toho strelca, akože to sú neuveriteľné šachy, také že pekné. No ale tu sa teraz ten holandský veľmajster trošku podľa mňa nejak tak akože zasekol, alebo možno to prekombinoval. On teda zobral na F3, snaží sa zjednodušovať, vezme pešiakom, zobral to pešiakom. No a tu mal asi proste nejak pokračovať, že takýto šach si treba dať jednoducho. A neviem, dáma na A3, minimálne vezmem pešiaka, minimálne si dávam šach a akože OK, tak on dá nejaké kráľ B1, dáma na B4 a možno nejaký väčší šach tu ešte on tu vymyslí. A on sa teda spoliehal, ja neviem, že či spoliehal, ale ja neviem, no keby napríklad som zobral tú väžu, takto, aha nie, teraz je na ťahu čierny. Áno, ale ja chcem spraviť iný ťah. Na ťahu je čierny, ale teda povedzme, čo spraviť čierny. Tu vlastne sa jedná o to, že on keď vezme tohto jazdca, dobre, zahrám nejaký ťah, takto, a teraz on vezme povedzme toho jazdca, tak vlastne čierny mu dá túto šach a vezmem ešte aj tú väžu. Hej, že to je pointa, že on niekde uhne, ja vezmem tú väžu. Takže toto on nejak akože nemôže dobre spraviť, akože takéto motívy. On preto si tú dámu asi nechával na C3, aby mohol teda prípadne tu mať niekedy ten šach na A1. Ale akože tomu sa ten biely dokáže pomerne jednoducho zabrániť. Ale tuto vložiť si ten šach, neviem prečo to nespravil. Proste to je tempo so šachom, vezmem. No, on sa jednoducho rozhodol zahrať jazdec na E5, čo je teda chyba. Samozrejme, chce to jazdca dostať trošku ako keby do útoku,
Ale teraz je úsek v tom, že vlastne ten jazdec je napadnutý dámou. Dáma ho síce krie, ale v podstate už nejaké ako keby odskoky dámou znamená, že vlastne ten jazdec bude bez krytia. No a po jazdec na e5, ten biely vejí, vlastne zahral veľmi pekne kráľ na b1. Teraz už vlastne ani to dáma a3, čo sme spomínali, nie je so šachom. Teda ak by zobral pešiaka, tak vlastne môže dojsť hneď o toho jazdca. Takisto už to nemá šach na tom A1, takže v podstate nemá ani šach na A1, kvôli ktorému tam zostával, nemá už ani šach na tom A3. A dostáva sa do takých akože jemných trablov. Po kráľ B1 zahral dáma na D4. No a tuto malo pomerne už teraz rýchly priebeh, pretože najprv zobral toho jazdca na H1, dobre, však toho treba dobrať. No a stav materiálu je, že máme dámy, máme veže, máme figuru a máme strelca vežu, lenže ten biely má raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4, 6, áno, 8 pešiakov proti 5 a ešte nejaký dobre jazdec na C4, DXC4 sa stalo, dáma na B6 šach, on teda uhol a prišlo veža krát F7. No však zoberal toho pešiaka logicky, ale prišlo veža na D1 a teraz už nám je jasné, že vlastne tento pešiak na D6 bude nejakým spôsobom postupovať. On teda je ochotný aj vrátiť ako keby kvalitu, len aby si ozohral tú vežu na A8. Nebral, jednoducho zahral úplne drzo a nepríjemne D7, proste ten pešiak, jeho síla aktuálne že brutálne stúpa, jednak je krytý vlastne tou vežou, jednak ešte aj D8 biely si kryje vlastne so strelcom, takže toto je doslova úplne, že taká, no, prehratá pozícia v podstate za toho čierneho. On teda uhol vežou na G8, že teda OK, čakám, čo budeš robiť. Išlo dáma na E5, jednak väzba, jednak teda tá dáma môže nejak podporiť potom toho pešiaka, veža AD8, zahral kľudne F4, proste tie veže tu sú v podstate v tejto chvíli iba také, že na okrasu a ten biely si ich môže dobrať, že kedy bude chcieť. Prišlo C5, teraz už to vymenil, no a posledný ťah bol dáma krát C5 a v tejto chvíli sa ten čierny vzdal, pretože biely má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pešiakov proti 4. To znamená, má o 3 pešiakov viacej, plus teda tento pešiak na D7 je akože úplne KO. Úplne KO, hej, že im teraz rozí, povedzme, kľudne možno aj tohto si zobrať, alebo sa prevedie cez nejaké D4 alebo E5, tuto vlastne má nejakú väzbu. On nemôže vlastne ani ustúpiť s tou dámou niekedy, lebo vlastne ten pešiak je vždycky ako keby na postup. Takže toto je úplne mŕtva pozícia, do ktorej sa dopracovali, ale dobre, toto je nejaký výsledok tej party, ale mne sa teda obrovsky páčilo vlastne celý ten priebeh a hneď tu vlastne na začiatku ja to dám, že F4, to je také akože dobre, tu sa jasne láme chleba. Potom, že jazdec F2, vidlička, toto som už dlho nevidel v nejakej partii, v 8. ťahu medzi úplne, že top veľmajstrami. No a toto bolo veľmi pekné. Aha, že dáma krát C3, ak si spomínate, zobral a teraz nemôže brať, lebo jednoducho je to tá väzba. A zároveň teda čierny má ešte napadnuté aj väžu, aj jazdca. Zaujímavá, veľmi pekná pozícia a som veľmi rád za túto partiu. Normálne som si ju prehral asi dvakrát, lebo také okulá hodiace. No nič, ďakujem vám za pozornosť. Nezabudnite dať odber na tento kanál alebo like na video. Za obe dve budem veľmi vďačný a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.
Talianská hra z EMP prichádza opäť do módy. Čauky mňauky z Eros Myšik a vítam vás pri 11. kole Tata Steel Chess Masters 2024 a v tejto partii bielými Abdusatorov veľmi peknou kombináciou rozbil čínsku veľmajsterku a zároveň majsterku sveta Yuwen Yun. Ale ešte predtým, než sa na túto partiu pozrieme, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video, prípadne mi napíšte do komentára, či sa vám táto partia páčila, alebo čo hovoríte na tú samotnú kombináciu. Poďme teraz k samotnej partii, prišlo E4, E5, jazdec na F3, jazdec C6, ale C4, takže máme tu taliansku hru. Moja obľúbená, nebudem sa tým tajiť, jazdec na F6, D3, strelec na E7, malá ošada, strelec B3, A5. V podstate zámyslom toho bieleho je toho strelca si tu nejak ako keby ponechať na tej diagonále. Zahral C4, teda blokuje pole D5, zároveň strelca vie kedykoľvek presunúť povedzme na C2 a tade to zaútočiť. Išlo D6, strelec E3, jazdec na D7. Také zaujímavé, ona zrejme plánovala možno nejaké buď F5 alebo možno jazdec na C5, že tade to ako keby vyskočiť. Išlo strelec na A4. Jazdec na B4, A3, nápadol toho jazdca. Jazdec na A6, dobre, jazdec C3. Išlo C6, ona sa teda snaží vlastne pretlačiť prípadne to D5 cez nejaký jazdec na C7 a ešte zosilniť tlak na to. Išlo strelec na C2, jazdec A na C5 a B4. Teraz je teda napadnutý, ustúpila, nevymieniala to. Ten jazdec môže skočiť prípadne aj na F4, ak bude potrebovať. Dáma na D2. OK, B je to pole. A jazdec na F6. Takže také neozhodné z pohľadu tej čiernej, že vlastne tým jazdcom tu chodí hore dole. Možno niekde investovať ťah na nejaké strelec na G4, ktoré mu cestu teda zahatala. A ten biely vlastne si pekne vyvinul svoje figury. Povedal by som, že až optimálne. Teraz má vlastne veže spojené, môže sa rozhodnúť, že na aký stĺpec ich ako keby umiestní a takisto má veľmi pekne ako keby podchytené centrum. Išlo jazdec na A4, zobral na B4, zobral na B4, B5, napadol, vymenil a jazdec na B6. Ten jazdec je teraz IT, takže ho nemôže dáma vyhodiť. Naopak sú tu nabranie vlastne veže, on ich aj rovno vymenil. No a prišlo strelec na B7. Strelec na B7, aby teda veža prípadne nenaskočila na tú poslednú radu. A prichádza strelec na B3. Vidíte, že ten bielopolný strelec, on v tej talianskej je naozaj že veľmi ako keby nepríjemný a ide naspäť vlastne na tú diagonálu, kde je čierny král D5. Konečne teda sa jej podarí realizovať svoj plán, ale on to teda nebere, ten biely, a zahral veža na A7. Veža na 7. radu napadol vlastne toho strelca. Tu mi napadla vlastne aj jedna taká nie poučka, ale môžeme to nazvať poučko, vlastne Alexander Aliechin pri práci s vežami má takú ako keby v tých svojich knihách to aj píše, že veže majú ísť na voľný stĺpec, čo je akože všeobecne asi úplne najznámejšia nejaká taká poučka, ale ich cieľom nie je akože obsadiť stĺpec, ale vlastne previesť sa na 7. radu a následne vlastne ako keby, alebo na 8. radu a následne previesť vlastne ten útok. Hej, že toto je cieľom obsadenia stĺpca. To znamená, ten biely mal obsadený stĺpec a veľmi správne podľa teda Aliechina, 4. majstra sveta by the way, ide na tú 7. radu, kde vlastne vyvíja oveľa väčší tlak, ako keby iba mal obsadený ten celý ačkový stĺpec. Takže je napadnutý strelec. Ona teda zobrala na tom E4, ide do takých ako keby zápletov, že ty mi vezmeš, ja ti vezmem a podobne. Jazdec krát E5, dobre. Dáma na C7, teraz je napadnutý aj ten jazdec, aj si je toho strelca. No a tu Abdusatorov teda využíva doslova, že celý svoj potenciál, celý svoj arzenál a pozrite sa, akú peknú kombináciu vymyslel. Alebo, ešte vám ju neukážem, pauznite si video, skúste porozmýšľať, že čo by vám tak ako keby frnklo do nosa. Jazdec na F7. Takže úžasné, nádherné. Inak strelec na E3, ešte tu sa k nemu vrátim trošku, on veľmi pekne vlastne bráni tie, alebo drží tie figury na tom dámskom krídle, toho jazdca aj tú väžu. No a práve teraz uvidíme aj silu toho strelca práve na B3. No,
Takto, ak by to zobral väžou, tak vlastne to je nič. To vezmeme jasa na E6, jednak sme teda rozbili krídlo, to kráľovské, tu ešte doberieme nejakú kvalitu, takže to je hneď akože koniec. Takže čo jediné, zobrala to kráľom, no a prišlo dáma na A2. Dáma na A2 zosiluje tlak vlastne na toho jasca, ten jazdec je vo väzbe. A všimnite si teraz aj tá väža na A7, aká je nepríjemná, lebo vlastne na tej 7. rade, kde sa nachádzajú vlastne tie, povedal by som, že najdôležitejšie figurky toho čierneho. No a tu tá čierna teda podľa počítača nejaké obrané ťahy má, že možno väža na D8 a podobne, ale toto hľadať a nechať si len tak zobrať na E6 so šachom, to sa nikomu moc nepáči. A ona zahrala veľmi tak, by som povedal, ľudský, že dáma na C6, ale to je vlastne hneď prehrávajúca chyba. Ona teda chcela odísť jednak z tej väzby, jednak mať pokrytého toho strelca, a zároveň tou dámou vlastne pokryla aj ako keby jasca na E6, no ale prichádza jednoduché vežakrát B7. Vežakrát B7 a teraz je to v podstate v háji. No tak čo máte robiť? Tak zobrala tú väžu, čo iné, prichádza strelec krát E6, šach, no a v podstate tým, že aj tá väža zostala na tom F8, tak ten kráľ je tu teraz taký, jak by som to povedal, opustený. Ona zahrala kráľ na E8, dx E4, dáma krát E4, no a toto je presne ten typ pozície, kedy cítite vo vzduchu, že tu niečo musí byť. Tu niečo musí byť, alebo teda to, tu niečo musí byť, už bolo tá obeť toho jazdca, alebo dočasná obeť jazdca na F7, ale už keď sa dostanete do takejto pozície, tak viete, že tento kráľ, že toto nie je s kostolným poriadkom a teraz už iba ako keby vykoumať to, jak to celé spraviť. Pozrite sa, čo vymyslel Abdusatov. Fantastické. Jazdec na D5. Jazdec na D5. Prečo je to taký pekný ťah? Ten jazdec vlastne prekrýva diagonálu dáme a zrazu biela dáma dokáže dať akože doslova smrteľný šach na tej 8. rade. No, môžete sa pýtať, OK, čo sa stane, ak napríklad to vezme jazdec krát D5? Jazdec krát D5 je jedna možnosť, ale vlastne stále prekrýva diagonálu tej dáme, takže dáma na A8 by si aj tak dal šach. On by musel zahrať strelec D8, jediné. Prišlo by dáma C6 šach, kráľ na E7, jediné ťahy v podstate. Zapojíme teraz strelca, strelec na G5 šach, úplne akože celé je to zviazané, ona teraz, ja neviem, nemôže tam ísť ani jazdcom, lebo jednoducho vezmem dámu, to jazdec nemôže vyhodiť, lebo je vlastne vo väzbe. Akože celé je to také poviazané, takže jediné možno také rozumné je nejaké väža na F6 ešte, lenže príde dáma na D7, kráľ na F8 a dáma krát D8 je vlastne mat. Je to úplne koniec, KO. No, je tu ešte iná možnosť, no ak to vezme dámou, no tak samozrejme to vezmeme kľudne strelcom, takže to asi nie. A ešte je tu možnosť, aha, že dámou zobrať toho strelca, ale to je tiež veľmi teda pekné a to je také jednoduché, to asi vidíte, že jazdec na C7 je vlastne vidlička, on by teda niekde uhol, povedzme na D7, vezme šach, a ja neviem, keď niekde uhne alebo zahra nejaký jazdec na D7, tak partiu toto už akože veľmi pohodlne vyhráme. No, takže po jazdec na D5, čo už tomu čiernemu zostávalo, alebo tej čiernej, tak zahrala strelec na D8, aby teda predišla ako keby tomuto šachu. A teraz prichádza ako keby ďalší, že tento ťah si naozaj užijete, keď už povedzme hráte dlhšie šachy a prešli ste niečím a tak akože hĺbšie tomu nejak tak chápete, že tu každý z nás by úplne na prvú teraz hľadal nejaké šachy, nejaké zúrivé, ja neviem čo, nejaké prevody dám alebo neviem, hoci čo. Úplne s chladnou hlavou ten Abdusatov teraz zahral, že H3. A veľmi podobný motív, ale na druhej strane, že A3 zahral vo svojej partii v nejakých 70 rokov Bobby Fischer, tiež extrémny útok a on si takúto akože nuansu tam dá a je to veľmi jednoduchý ako keby zámysel toho bieleho, že on chce s tou dámou naozaj ísť niekde možno na A6 alebo A8 alebo niekam
a aby vlastne na nejakom napríklad B1 nedostal taký jednoduchý ako keby školácky mat na poslednej rade. Takže jeho figúry stoja úplne ako keby fantasticky, ten čierny sa nevie nejako, alebo tá čierna sa nevie nejako nikde rozviazať a on úplne s kľudom má ten ako keby komfort, aby zahral to H3, aby sa vyhol všetkým nejakým možným matom a podobným jednoťahovým rozbám a v útoku bude ďalej pokračovať. Nádherné, nádherné. Prišlo veža na F7 a ide. Teraz už ide úplne v kľude dáma na A6 a vidíte, že vďaka tomu H3 túto nejaké šachy si ani nemusí všímať. Teraz rozí povedzme dáma C6 šach, on si okrem iného teda pokryl aj toho strelca na E6. Jazdec na D5, šach, uhol na F8, prišlo dáma D6, ešte jeden šach, uhol na E8, teraz si zoberieme na D5, napadli sme dámu, dáma ide na E7, samozrejme bola úplne šťastná, keby to akože on vymenil, ale to samozrejme sa nestalo, prišlo dáma na C6, šach. No a tu v tejto chvíli sa v podstate tá biela vzdala, lebo je to ako keby úplne KO. No ak by ustúpil napríklad na F8, tak ide strelec na C5, väzba ide o dámu a ak by zahrala dáma na D7, tak úplne s kľudom zahrám napríklad strelec krát F7. No a dámu to brať nemôže, lebo je vlastne vo väzbe. Ak to vezme kráľom, tak ide vlastne o dámu. Takže to je úplný koniec po tomto šachu na C6. Tu už ani nemá cenu to nejak analyzovať, lebo tá partia je úplne, úplne mŕtva. Ale teda v podstate také tri momenty by som vypichol, ktoré sú fakt stoja za to. Jedno bolo teda to jazdec krát F7, áno, v tejto chvíli, že jazdec krát F7 to je jak blesk z jasného neba, ale celé to môže byť realizovateľné v zásade vďaka tomu strelcovi na B3, hej, že si ho ten biely uchoval, že ho dal na tú správnu diagonálu, kde teda väčšinou ten strelec má byť. No, ďalší akože pekný moment, jazdec na D5. Jazdec na D5, toto už vyžaduje, by som povedal takú, že veľkú mieru kreativity a samozrejme aj vynikajúci prepočet zahrať takýto ťah. No a ak sa vám niekedy podarí zahrať partii v nasledujúcom ťahu po nejakom strelec na D8, že H3, tak si môžete naozaj že pogratulovať a povedať si, že hráte veľmajstrovské šachy. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, ďakujem za odber na tohto YouTube kanálu, like na video, za vaše komentáre a budem sa tešiť na vás pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.